tak čaute. Jedno video, čo som teraz natáčal, vonku nevidie, lebo nielen tam nadával, no tak to nemôžem dať, tak sorry. Ale môžeme si napríklad teraz zahrať Clash Royale. Na to sa veľmi neteším, pretože ale sa mi to tu načíta. Mám strašne malo pohárikov, lebo nejak to nehrám. Ma to zaujímalo, za to, že proste Dodo to hral, J Fitman to hral. Proste ma to zaujímalo. No tak Dingo. Mám iba trofej. Môj deck, môj battle deck, mám to len ako takto. To tak sorry, keď mi to hľadá. Nejak proste nie som dobrý v angličtine. Ja si dať toto alebo toto? Nie toto. Áno. Povedzte z môjho deku, že čo by sa mal vylepšiť, čo mám takýto teraz aktuálny dek, mám takýto, mám to skeleton, mám to klapa a v mojej kolekcii, čo by ste tam dali. Potom by ste mohli napísať do komentu, za to, že ja tam neviem, nedarí. Či mám používať Inferno Taverku, alebo to Bombera, alebo tú mušketírku. Ja fakt neviem proste. Mal by som byť na 12. Ne, chýba tak málo, to nevadí. To budem si to pekne zagendliť. Dobre, ešte by sme mali takých 8 dýmov. To by nemuselo byť nič zlaté, no? Už by som mal... Sorry, že som teraz chvíľku nehovoril, som si len vypol mikrofón. To snad nejak nevadí. Ja si zaberiem to počka. Gimmy. Mám Wizarda. Danger Ray je extrémny OP. Giant. Nejaký teda sorry. Mám si vyupgradiť toho Wizarda. Mám ho dať do útoku. Mám ho dať voľné. Je to Fire Spirita, alebo namiesto Spirita zatiaľ. Ešte neviem popravdiť, či bude vychádzať videa moc. Pretože teraz je škola a v útorok asi nebudú videa, lebo my ideme v tréningu na zápas. No tak neviem, či bude útorok videa. Dneska by som natočil 2-3 videa a jedno asi videa zajtra, ešte uvidím. No, neviem toto Wizarda, idem si zagambliť. No, počkáme to chvíľku. Mám tu hodně takové mini peko za nich skeletonů a to jsem dropil často. To bude OP za mě. Tomuto jsem dal vůle a jsem chtěla být tak mini peka už jako vychránila. A to nevadí. To našetvím, bude to vám. To je sakra, no, ideme.
tak asi si nejsou pořádný. To jsem na spíš kolik má vyšel. Dobre, na to pak dáváme, ale teraz jsme docela dostali. A to nevadí za mě. A teď jak tady vybrání co možné. Takže to musíme zničit, ale to je open. To mě dost kantruje. Asi to skontrolujeme, máme garda. Tak to spíš pokontrolujeme. Mám nic, to už si bude těžko. Ticho, abych si jeden teď. To jsem nevíc. Ale to není také, že byl skoro všechno dobrý. Je jenom prežil. Měli pěkně hodně veľa kantruje. Ale to mě nevadí, kámo. Když jsem si počkal, připravil jsem to všechno. To budu bomba. Už mám základy, tak jsem nezakladu. Dobre som ho nechýto. A to som ho nezgarda. Som zatiaľ dropnem jednu nehýtaku iba. Takže tá docela dáva bomby. Ne, ona mi to vykontrovala. A to nevadí, to by mohol dať, nedal. Že by som... To je to potom... Sorry, že jsem teraz nehovoril, ale to bylo normálně. Neměla jsem hovorit. To jsem něco, všechno. Nějaký koníky tam nevadí.
Artı